Rozpačitá nálada na finančných trhoch, pokračuje index Nasdaq, včera klesol o 1,35% a nasledoval ho poklesom aj S&P 500, ktorý oslabil o ďalších takmer 0,5%. Jediným indexom spomedzi tých najsledovanejších, ktorému sa v USA včera darilo, bol index Dow, ktorý posilnil o 0,37%, čiže z tohto môžeme usúdiť, že najvýraznejší výplach sme videli u technologických akcií. Index Russell 2000, ktorý sleduje výkonnosť menších verejne obchodovaných firiem, včera klesol o 0,35%. Primárky Dow nám však naznačujú, že dnes by to mohlo byť na Wall Street oveľa veselšie. Futures na Nasdaq rastú aktuálne o 0,64% a pomerne výrazne posilňujú aj futures na S&P 500. Počkajme si však na hlavné obchodné hodiny. Na európskych trhoch sa začalo už obchodovanie a zatiaľ je taktiež pozitívne. Indexy Stoxx, DAX, CAC a FTSE všetky posilňujú o vyše 0,5%. No a na azijských trhoch sme videli ďalšie oslabenie Nikkei 225 o 0,4%, kým Kospi posilnilo 0,41%. Výrazný raz sme videli na čínskych pevninských indexoch a hlavne na Hang Sengu, ktorý posilnilo vyše 3% v Hongkongu, najsledovanejší index v Hongkongu. Poďme sa pozrieť detaľnejšie na to, čo sa stalo za posledných 24 hodín na trhoch. Začneme spoločnosťami. Akcie Zoom Communications sa prepadli o 8% po zverejnení kvartálnych výsledkov, ktoré boli lepšie, než sa očakávalo, ale trh vníma veľmi citlivo návrat zamestnancov do kancelárií ako prekažku pre ďalší rast spoločnosti. Zoom je spoločnosť, ktorá v podstate vyvíja riešenia preto, aby ľudia mohli komunikovať online na diaľku a nemuseli sedieť v kanceláriách, čiže je to také trochu zvláštne, že Zoom teraz vlastne dbá na to, alebo trvá na tom, aby sa zamestnanci vrátili do svojich kancelárií. Akcie Tesla včera klesli o ďalších 8% potom, ako prišli ďalšie negatívne správy v súvislosti s automobilkou miliardára Elona Muska. Jeho samotný majetok sa od vrcholu prepadol o $100 miliard na aktuálnych okolo 380 miliard dolárov, pretože tie akcie Tesla dostávajú v poslednom období výrazne zabrať. Od úvodu roka stratili už 25%, čo zahrňa teda aj ten včerajší pokles o vyše 8%. Napriek tomu je Elon Musk stále najbohatším mužom planéty podľa rebríčkov Forbes a Bloomberg. Pokiaľ ide o tie negatívne správy, ktoré prispeli k tomu veľkému výplachu akcií Tesla tentokrát, tak Reuters uviedla, že dlho očakávaná aktualizácia čiastočne automatizovaného jazdného systému v Číne od Tesly nesplnila očakávania. Neboli naplnené sľuby o autonómnom riadení, ktoré Musk dlhodobo propagoval, a konkurencia v Číne vrátane BYD ponúka podobné technológie za nižšie ceny alebo dokonca zadarmo. Napríklad taká Xiaomi zahrnula pokročilé jazdné asistenčné systémy do základnej výbavy svojho modelu SU7. Potom sa objavili okrem toho aj správy negatívne z Európy. Podľa Európskeho združenia výrobcov automobilov sa v januári odbyt elektromobilov Tesla znížil o obrovských 45%. Tento vývoj kontrastuje s rastom celkového trhu s elektromobilmi v regióne, čiže tá Tesla dostáva zabrať. Tie jej posledné kvartálne výsledky nenaplnili očakávania, dopyt po Teslách klesá. V Číne výrazne rastie Tesla konkurencia a ten veľký hype okolo akcií Tesla, ktorý bol poháňaný hlavne zvolením Trumpa a blízkym vzťahom Trumpa s Elonom Muskom, vyzerá to tak, že pominul vlastne tie akcie Tesla. Po zvolení Trumpa stúpli okamžite o nejakých 15%, ale teraz od úvodu roka vidíme, že sú už 25% dole a Tesla prišla o významný milník. Trhová kapitalizácia tejto spoločnosti už je pod 1 biliónom amerických dolárov, tak uvidíme, kedy sa na túto úroveň vráti, ako jej to dlho bude trvať, ale podobne ako to bolo aj v roku 2024, ten úvod roka Tesla príliš zatiaľ nevychádza. Výrazný rast sme videli teraz, alebo sledujeme teraz mimo hlavných obchodných hodín u akcií spoločnosti Supermicro Computer. Je to kontroverzná spoločnosť z Wall Street, ktorá má za sebou veľmi turbulentné aj negatívne obdobie, ale vyzerá to tak, že jej svita na lepšie časy. Supermicro Computer včera večer po ukončení hlavných obchodných hodín, inak pred tým ukončením tých obchodných hodín, tak v útorok klesli akcie tejto spoločnosti o takmer 12%, tak podal dlho očakávané auditované finančné výsledky pre fiškálny rok 2024 na Nasdaq. Ich fiškálny rok sa skončil v júni a taktiež podal prvé 2 štvrťroky fiškálneho roka 2025 na Nasdaq v hodine 12, pretože ak by to nespravil, tak Nasdaq by pravdepodobne akcie Supermicro Computer delistoval zo svojej ponuky, takže oni to naozaj po audite od auditorskej spoločnosti BDO urobili na poslednú možnú chvíľu. Táto auditorská spoločnosť v podanom dokumente uviedla: podľa nášho názoru konsolidované finančné výsledky spravodlivo a vo všetkých podstatných aspektoch odrážajú finančnú pozíciu spoločnosti k 30. júnu 2024. No a Supermicro Computer vo vyhlásení ešte uviedol: spoločnosť dostala korešpondenciu od Nasdaq, že opäť splňa podmienky a záležitosť je teraz uzavretá.
takže nedôjde k delistovaniu Supermicrocomputer z Nasdaqu a mimo hlavných obchodných hodín vďaka tomu tie akcie raketovo vystrelili a stúpajú o nejakých 22%, čo môže byť tiež jeden z dôvodov, prečo vidíme aj tie futures tak vysoko zatiaľ počas toho obchodovania mimo hlavných obchodných hodín. Pokiaľ ide o históriu Supermicro, tak im odišiel v roku 2023 auditor Ernst & Young, ktorý mal obavy o riadenie tejto spoločnosti. Potom stadiaľ odišiel ešte ďalší auditor a až tá BDO to nejak tak zachránila. Proste tá spoločnosť mala veľmi zlé renome, hovorilo sa o tom, že má materiálne slabiny v interných kontrolách, v účtovníctve, v oblasti IT, dokumentácie, manuálnych zápisov a tak ďalej. Čiže potom to viedlo aj k odstúpeniu CEO, ale vyzerá to tak, že si to dali nejak tak do poriadku. A táto spoločnosť sama o sebe nerobí, že na prvý pohľad zlý biznis, podľa všetkého ten biznis je zaujímavý. Vo fiškálnom roku 2024 sa ich tržby zdvojnásobili na 14,99 miliardy dolárov a medzi ich zákazníkov patrí Nvidia, oni stavajú servery založené na čipoch, ako sú Nvidia, a medzi zákazníkov tejto spoločnosti patrí aj XAI Ilona Muska, čiže majú biznis v segmente, ktorému sa v posledných mesiacoch a rokoch výrazne darí, ale tie účtovné problémy a to kontroverzné alebo teda zvláštne vedenie tej spoločnosti a nejasnosti v tom účtovníctve viedli k tomu, že tá spoločnosť si zažila svoje. Tak uvidíme, že či týmto sa celá tá kauza v súvislosti so Supermicrocomputer na teraz končí. Poďme ďalej. Ďalšia spoločnosť, ktorá stojí za zmienku, je Walmart, ktorý stúpol 4% včera, pretože ekonomická situácia presmerovala kapitál do defenzívnych sektorov, kde radíme teda aj Walmart a teda základné spotrebné tovary. Okrem toho Morgan Stanley zvyšila rating a cieľovú cenu pre Walmart na $150. Myslí si, že Walmart ťaží zo silných marží a rastúcej investície do e-commerce. Čo sa dneska určite oplatí sledovať po uzatvorení hlavných obchodných hodín, zverejní kvartálne výsledky spoločnosť Nvidia, gigant vo svete umelej inteligencie. Budú investori veľmi pozorne sledovať náznaky, či najvýznamnejší zákazníci Nvidia obmedzia výdavky po rokoch obrovských kapitálových investícií do jej čipov, alebo či ten dopyt po tých čipoch a riešeniach od Nvidia bol naďalej veľmi silný v tom predošlom kvartáli alebo v tom období, za ktoré bude Nvidia reportovať svoje výsledky. Obavy rastú aj po nedávnych pokrokoch v oblasti umelej inteligencie z Číny, kedy sa teda ukázalo, že napríklad tá AI od startupu DeepSeek bola podľa všetkého trénovaná za oveľa nižšie náklady a tam sa začalo špekulovať, že či teda je vôbec potrebné mať toľko tých čipov od Nvidia, aby ste dosiahli takýto výrazný pokrok v tréningu AI, ktorá dosahuje porovnateľné výsledky s americkou konkurenciou. Toto všetko bude teda určite predmetom veľkej pozornosti. Kvartálne výsledky Nvidia môžu ten trh povzbudiť, ale zároveň ho môžu poslať aj smerom nadol, takže po uzatvorení hlavných obchodných hodín všetky oči investorov budú podľa mňa na Nvidii. Medzi tým Lucid Group prišlo o svojho CEO. Peter Rawlinson oznámil počas zverejnenia kvartálnych výsledkov, že končí v tejto funkcii, zatiaľ ho dočasne nahradí Mark Winterhoff. Akcie Lucid sa prepadli o 6%, napriek tomu, že vo 4. kvartáli tá strata očakávaná bola nižšia, než sa očakávalo. A výnosy boli o čosi vyššie, než sa čakalo, čiže tie výsledky neboli na prvý pohľad až také zlé. Ale odchod CEO a vo všeobecnosti tie výsledky až tak tých investorov nepotešili a Lucid sa prepadol teda o nejakých 6%. Poďme ešte na makro. Nemecká ekonomika sa oproti predchádzajúcemu kvartálu znížila o 0,2%, čiže HDP, rovnako tak na medziročnej báze HDP Nemecka kleslo o 0,2%. Prispel k tomu najmä vývoz tovarov a služieb, ktorý sa prepadol o 2,2%. Reuters zhodnotila výsledky nemeckej ekonomiky takto. Drahé energie, vysoké úrokové sadzby a neistoty na globálnom trhu naďalej podkopávajú výkon nemeckého hospodárstva. To, čo určite otriaslo včera trhmi, bol report od Conference Board týkajúci sa americkej spotrebiteľskej dôvery. Vo februári zaznamenala najstrbší pokles za 3,5 roka, podčiarkujem, čo bolo sprevádzané aj tým, že sa výrazne zvýšili očakávania inflácie na najbližších 12 mesiacov, čo teda je jasným reflektom toho, že Američania majú obavy z možných negatívnych dôsledkov hospodárskej politiky nového prezidenta Donalda Trumpa, čiže horšie ekonomické očakávania. Ten index je na najnižšej úrovni od apríla 2024. Ďalší index, ktorý v podstate tak nejak bije na poplach a tá reakcia na tých finančných trhoch bola tiež určite ovplyvnená aj týmto údajom. No a na záver aktuálne Fear and Greed Index, pokiaľ ide o teda akciové trhy a index S&P 500 od CNN na úrovni extrémneho strachu, prepadol sa pod úroveň 25, podobne ako je v zóne extrémneho strachu aj bitcoinový index, tak uvidíme, či toto bude ideálna príležitosť pre dokupovanie, alebo tá korekcia na tých trhoch bude ešte nejaký ten čas pokračovať. To je to najdôležitejšie, čo som pre vás mohol zhrnúť za týchto 10 zhruba minút. Ako počujete, mám hlas v horšom stave, som prechladnutý
Aj preto som sa to snažil zhrnúť tentokrát veľmi rýchlo. Dúfam, že zajtra to bude opäť o niečo lepšie. Díky za like, díky za odber, ak sa vám takéto rýchle správy páčia a prajem vám pekný úspešný deň.